Ak hľadáte prácu, ponúkame vám niekoľko zaujímavých profesí. Hádač pohlavia alebo tiež kurací sexer má za úlohu rozlíšiť pohlavie pri malých kuriatkách, čo sa využíva najmä pri veľkochove. Popolový umelec má na starosti vytvoriť portrét z popola mŕtvych, respektíve z popolnených ľudí. Lovec bicyklov má za úlohu rybárskym náčiním vyťahovať bicykle, ktoré padli do rieky. Táto profesia je žiadaná najmä v Amsterdame, kde denne končia v riečnych kanáloch desiatky bicyklov. A napokon dezodorantista musí ovoniavať cudzie pazuchy, na ktoré bol nanesený dezodorant a hodnotiť, či je ten odor dostatočne dobrý a silný. No tak ten, čo ovoniava tie pazuchy, tak to je... Ten sa má. A ešte by bola dobré remeslo taký, ktorý vás bude škrapkať tam, kde vás svrbí. Mohol by sa volať poškrabok. Ale keď o to ovoniava, vieš, teraz cez pandémiu a náhodou má koronavírus, tak má smolu, lebo vtedy sa stráca čuch, takže nič nakoniec neovonia. To vieš. Stráca sa? Hej. To vieš, že zbytočne ovoniavaš, jak si chorý. Ale dokonca aj chuť, čiže... Aj chuť stratíš. Ale jedna moja kamarátka zvykla svojmu mužovi tak vyčítať občas, že smrdí. A prosím ťa, smrdíš. A teraz cez tú pandémiu zrazu povedala, to je úžasné, sa potešila. Ty si sa asi dokonale poumýval, však ty vôbec nesmrdíš. A on smrdel ďalej, lenže ona mala korona. Ale keď sme hovorili teda... Ale vieš, to, tam je veľmi podstatné, keď muž, väčšina mužov smrdí, ale dôležité je, na akú diaľku dosmrdia. Vieš? A odkiaľ vietor fúka. Jedno lepšie. Treba sa vedieť k tomu postaviť. My sme mali raz dialog s Milanom Markovičom, ktorý hovoril o tom, že tí rockery, že vlastne musia aj smrdieť, lebo to patrí k tomu hraniu. A že keď je taký veľký amfiteáter, takže musia dosmrdieť až do posledného radu. A Julo na to povedal, preto majú tie reprodukty. Ja v živote nezabudnem, keď sme sa pred rokmi, už je to možno aj 12 rokov, vracali z Austrálie od kamarátky, tak ten dlhý let v tom lietadle sedel vedľa mňa, poviem rovno, bol to Čech, proste jeden chlapík. Oni ináč ktorý... smrdia. Ako... Ale že strašne. A to už bolo, už až keď vedľa... A to je dlhý let. A teda. Dlhý, predlhý. Musela byť kvalita. No, hrozné volačo. A ešte keď sa postavil, zodvihol ruky hore a bral si z tej príručnej, tak keď zodvihol... Ja som myslel, že bol prepad. To bolo niečo už hrozné. A keď asi piatýkrát sa zodvihol a zase si išiel vyberať niečo z toho batožinového priestoru, tak ja už som hovorím, aspoň naznačím už mu nejako, tak som tak ako prevrátila oči a tak som už ako, že... Jemne, že snáď mu dojde. A aj sa mi zdalo, že mu došlo, lebo sa tak usmial a povedal, ja vím, promiňte, žena na mne v duty free nacákala asi 10 parfémov. On si myslí... Nepomohlo. Nepomohlo.